Osem kamarátov z východného Slovenska sa vďaka knihe rozhodlo robiť veci, ktoré by možno nerobil hocikto. Rozhodli sa robiť ťažké veci. Tento nápad sa dostal aj do Prešova. Myšlienka robiť ťažké veci je z knihy Robiť ťažké veci, ktorú napísali dvaja 16-roční bratia v Amerike. A tam hovoria o tom, ako mladí ľudia majú robiť ťažké veci a nemajú si zvykať na pohodlie života, ale naozaj sa chopiť situácia, možnosti a robiť čo najviac pre svoj život. A bola pred mesiacom konferencia v Ružomberku Robiť ťažké veci, kde bolo niekoľko ľudí z organizátorov. A vrátili sa naspäť a veľmi povzbudení tou konferenciou sme sa dali dokopy, 8 ľudia, sme si povedali, že chceme my robiť ťažké veci. A sme rozmýšľali veľmi, že čo by sme mali robiť. A tak nám napadlo, že niečo také pre ľudí, také veľmi jednoduché a pre nás zároveň také ťažké, ako ísť napríklad upratať Prešov. Som pyšný na našich mladých, nad ktorými mnohí lámu palicu, že sú vzorom aj pre mnohých starších a ukazujú, že takéto veci sa dajú robiť samostatne, iniciatívne a bez veľkých nárokov. Mesto bude také čisté, ako si ho robíme. O čo menej my budeme my upratovať ako mesto, o to viac vieme dať peniazy na šport, na kultúru, na to, čo tí mladí potrebujú. 25 dobrovoľníkov, ktorí sa spojili najmä vďaka sociálnym sieťam, upratovali hneď niekoľko ulíc v centre. Tu okolo divadla, potom parkovisko okolie pri polícii, park pri Františkánskom kostole by sme chceli, Konštantínovu ulicu. A keď stihneme všetko, tak ešte upratovanie okolo plota na Mestskej tržnici, to je na Weberovej ulici, a potom okolo Teska malého by sme chceli ešte popratať. Každý účastník si mal doniesť vlastné rukavice na upratovanie a za nárade aj vozidlo vďačíme mestu Prešov, ktoré nám pomáha a podporuje tento projekt. Počas jedného popoludnia vyzbierali 20 100-litrových vriec odpadkov a v podobných akciách plánujú v meste pokračovať.